Vilma? Nesiem dobré správy. Myslím, že viem, ako pána Švarca vyliečiť. Ale nekecaj. Ty? Kedy ma prestanete všetci spochybňovať? Ešte uvidíš, Vilma, ešte uvidíš. Ahojte. Ahoj. Dobrý deň, pán Fučka. No, ako sa máte? Jak keby som celú noc prechľastal. Čo ste to so mňou porobili? Nič strašné. Vybrali sme vám ten váš žlčník. No, zákrok dopadol bez komplikácií. Teraz vám podávame lieky proti bolesti. Dozajtra si vás tu necháme na pozorovanie a potom vás prevezieme na chirurgiu. Dobre? Dobre, dobre. Hlavne mi doneste tie moje šutre. Chcete svoje žlčové kamene? Isté, že venujem ich žene. Nech je každý deň pripomínajú, ako mi z nej kýpí žlč. Tak je to vaše jediné želanie, pán Fučka? Môžete mi pribaliť jednu z tých vašich pekných sestričiek. Ale to nie sú sestričky. Máte pravdu. Tamto nie je sestrička, veď to je Lady Gaga. Nie, nie, to sa vám len zdá, pán Fučka. Viete, koľkokrát som ju videl holú? Spoznám ju kdekoľvek. Gaga! Upokojte sa, pán Fučka, dobre? Ale vás som, myslím, v klube tiež videl. Odtiaľ vás poznám. Silka, poprosím, 2 mg levopromazinu. Dobre. Je to ona. Lady Gaga. To bol môj bývalý klient. Vilma, ak toto niekto počul, tak som tu skončila. Nie, nie, neboj sa, bol pri ňom len Miro. No, teraz hej. Ale potom? On to môže povedať komukoľvek. Upokoj sa, niečo vymyslíme. Dal som ho preložiť na pacientku. Oťa ťa už neuvidí, neboj sa. Ďakujem. On to môže povedať komukoľvek. Je to strašný hajzel, ja nenavidela som... Nikto okrem mňa Darovce za ním nepôjde. A keby mal ešte nejaké blbé reči, tak veľmi rýchlo mu vysvetlím, že len blúzni. Dobre? Vidíš, zvládneme to. Ste super. Idem ti dokončiť tú štatistiku. A ja idem loviť žlčíkové kamene z koša. Dobre, tak ja si idem dať kávu. Dobre. Vilma. Nie, prosím ťa, teraz nie.